Tak presunom po asfaltke sme sa dostali k púšti, k Sahare, takémuto Kazbahu, kde sme sa najedli. Chystáme si tu auta do púšte, to znamená, že treba spuknúť pneumatiky, aspoň na 1, 1,2. Tu už Ivoš to spukuje. Zásoby by sme mali mať, tak pôjdeme vyskúšať, ako nám fungujú auta v piesku.